Kubo! Veď otváraj! Príšer iba kvôli nej, kto má kár, prestáva myslieť. Len kvôli nej LP stále píše, aj Igor Kmeď to spieva o dve oktavy vyššie. Není to tajomstvo, že chcem byť nebližšie a z jej pohľadu cítim, že chce, aby som prišiel. Zastavím pri nej, dávam kalera v kliše, chcem s ňou test stravy večer, ktorý chcem, aby vyšiel. Mám ako jak dom, tak ju zoberem von, však keď ju nezavolám ja, tak ju zavolá on. Ona je iná, taká neschová sa za silikon. Jedna z milióna, ozaj dievča za milión. Tak teda, poď ku mne, baby, chcem len teba. Musím ťa dostať, máš to, čo iná nemá. Poď ku mne, baby, chcem len teba. Nedokážem odolať, veď to sa nedá. Tak poď sem, tak poď sem. Ja ťa vážem, milujem.